v kostole som bol minulý týždeň, aj keď nechodím tam často, ale sem tam idem do kostola. Sem tam. Áno, som pokrstený evanjelik. Tak myslím si, že náboženstvo dáva odpovede a skoro na všetky stránky nášho života, či už nejaké rodinné problémy, duchovné potreby, samozrejme, tak náboženstvo. A takisto aj veci, ktoré nás obklopujú v spoločnosti, že nejaké tie problémy. Náboženstvo sa vyjadruje k veciam, ktoré nás vlastne obklopujú v každodennom živote. Takže dáva určitý návod, určitý vlastne spôsob, určitý recept na to, ako človek mal žiť. Som evanjelík a čo sa týka náboženstva, tak nezaujímam sa nejak špeciálne o nejaké nadprirodzené veci božské, ale tie veci, ktoré ma vlastne obklopujú, tak zaujímam sa o ne, myslím, ako každý človek. Takže môj vzťah k náboženstvu je asi taký. Vo svete je viac foriem náboženstva, či už islám, hinduizmus, ďalej kresťanstvo, tak, ale nemyslím si, že každé vlastne to náboženstvo má niečo to svoje a nemôžeme povedať, že jedno náboženstvo je nad druhé. Akože vaše menej cenné, naše je lepšie ako to vaše. Myslím si, že to nemôžeme povedať, ale takisto si myslím, že tento svet nevznikol ako vlastne všetky tie náboženstva vravia nejakou tou svojou cestou, asi to vzniklo z jednej veci. Takže to je nejak moje vysvetlenie. Z jednej veci vytvorilo asi Boh, lebo nič nevznikne len tak. Takže